Tak, ja by som pomaličky teda začala. Ak ktokoľvek sa prihlási, tak do nejakého času ešte pustím, kým vlastne bude ten priestor na to ešte získavať informácie, aby vlastne to nebolo úplne vytrhnuté z kontextu. Ešte predtým, ako vám predstavím Tinku, tak vítajte na Rande so sebou Week. Veľmi sa teším, že ste si našli tento priestor. Či už niekto bol, alebo zúčastnil sa aj iných dní, alebo dnešok je jeho prvý. A vedzte, že ak budete mať záujem, tak všetky tieto dni budú pre vás dostupné v nahrávkach. Vždy vám ich posielam mailom a na konci vlastne zosumarizujem všetky, aby ste sa k ním dostali. A zároveň, aby ste sa dostali aj k jednotlivým speakerom, pretože možno bude niečo, čo budete chcieť zdieľať, možno bude niečo, čo by ste si o speakeroch chceli viacej prečítať a prípadne možno dohodnúť si nejakú session s jednotlivými speakerami, uvidíte sami. Ale dnešok je teda venovaný somatickej joge a ja by som vám veľmi rada teda predstavila Tinku Žabkovú, ktorá je psychologička a zároveň je lektorkou somatickej a traumainformovanej jogy. A veľmi, veľmi sa teším, že Tinka je tu dnes a zároveň aj, že si ja môžem vychutnať svoje rande so sebou, ako som mohla vo štvrtok a teda aj dnes. A ako sa ponaťahujem, lebo predsa je ráno a ako povedala takto na začiatku, že už moje telo túži po nejakom pohybe, tak sa neviem dočkať práve na tento. A ja by som sa chcela teba, Týmka, spýtať a potom ti dať teda slovo v rámci tvojho bloku, ale prečo práve yoga? A ako si sa možno k nej dostala, alebo čokoľvek by si s nami chcela zdieľať? Mhm. Luci, ja by som ti hlavne chcela poďakovať za pozvanie a že teda túto moju vášeň môžem takto zdieľať. No a prečo práve yoga, tak to by som možno otvorila a nadviazala rovno takým mojim príbehom, ako som sa k nej dostala, pretože aj keď je mojou hlavnou profesnou nálepkou, že som teda psychologička a pracujem či už s telom, tak v neziskovej organizácii s ľuďmi s nejakým chronickým duševným ochorením, tak vlastne k tomuto sa začala tá cesta písať pred pár rokmi, počas toho, ako som študovala vysokú školu. A ako to už býva, tá joga si vás často nájde, keď ju najviac potrebujete. A takto to bolo aj u mňa. A vlastne pred tými pár rokmi, tak som bola dosť iná, než som teraz. Veľmi som dbala na to, aby som bola výkonná, aby som bola produktívna a vlastne tá produktivita tak nejak určovala, alebo dovolila som jej, aby určovala moju hodnotu a celkovo to, ako vnímam svoj život. A nejaké spomalenie, čas pre seba, tak to bolo pre mňa v podstate nepredstaviteľné. Toto ma vlastne postupne doviedlo k životu, ktorý ma veľmi vyčerpával a preto môj citlivý nervový systém bol veľkou záťažou. Postupne som sa dopracovala k tomu, že aj keď som milovala odbor, ktorý som študovala, tak ma tam veľa prednášok nebavilo. Pribrala som si k tomu dve práce, z toho jedna pre mňa bola úplne hrozná a pristihla som sa, že vlastne len vstávam, študujem, pracujem a idem spať. A nikde tam nebol nejaký čas pre seba. No a práve teda tu tak nejak začala vstupovať do môjho života yoga, tak jemne zaklopala a ja som ju prvýkrát v živote pozvala dovnútra k sebe, pretože to nebolo síce prvýkrát, čo sa yoga u mňa objavila. Kedysi som si s ňou dala nejaké randička, ale bolo to pre mňa príliš pomalé, príliš nudné, nejaké válanie sa po podložke. Neobjavila som nejaký štýl jogy, ktorý by ma bavil. Ale práve tu som bola asi natoľko zúfala, že som bola ochotná vyskúšať čokoľvek, čo mi prislúbilo, že by mi to mohlo pomôcť so zvládaním stresu. A vlastne doteraz si spomínam na to moje odhodlanie, ako som ráno 4:40 si nastavila budík, aby som si pred školou, pred prácou ešte zacvičila, aby som mala aspoň tú chvíľočku, kedy sa moje telo hýbe a reálne som cítila nejaké výsledky toho cvičenia, to, že sa cítim skutočne lepšie, že do toho dňa idem lepšie naladená. A takto som sa proste tej jogy mojej každej rannej držala. Mm, Na joge je vlastne zaujímavé to, že vám začne meniť život bez toho, aby ste si to uvedomovali.
Občas síce čítame a počúvame, že nám yoga zmenila život a je to také klišé, ale ja už to používam, pretože u mňa to tak skutočne bolo. Vďaka joge som si začala konečne uvedomovať, že to, čo žijem, nie je život, aký si pre seba prajem, že moje telo melie z posledného a nereagujem ani na nejakého základné potreby. Do tej doby som totiž to fungovala na autopilota a tak trošku v disociácii, nedovolila som si úplne precítiť, čo sa vo mne deje. No a postupne som si to začala uvedomovať počas tých 20-30 minút na podložke, ktoré som si dopriala. A veľmi pomaličky sa to začalo uplatňovať aj mimo nej. Bol to teda taký môj prvý impuls, ktorý ma začal spájať samú so sebou a ktorý ma začal učiť všímavosti, spomaleniu a práci s telom, čo bol tiež môj chýbajúci dielik práve v psychológii. Takže to, že som konečne zistila, že zapojím telo a cítim sa inak a že to pre mňa vlastne bolo viac než nejaké rozprávanie sa, klasické štýly terapii, tak ja som sa v tomto naozaj našla, že som si potom vyhľadávala smery, ktoré pracujú s telom a rozhodla som sa ísť študovať ten somatic experiencing spoločne s ľudskou, kde sme spolužiačky. A taktiež vlastne to funguje spätne, že tento smer potom začal ovplyvňovať to, ako zostavujem lekcie jogy a ako ich vediem. Práve preto som sa potom dostala aj k somatickej joge. No a keď už dneska teda vstupujem na podložku, tak to pre mňa rozhodne nie je o výkone, o tom dať si do tela, o tom, aby som sa dostala do nejakej perfektnej pozície, ale je to pre mňa nejaký bezpečný priestor, kde môžem skúmať, objavovať, čo moje telo práve chce, čo je pre ňoho príjemné, dostupné a tiež si všímam, že často tieto chvíle zrkadlia to, ako k sebe pristupujem aj v bežnom živote. A chcela by som len s vami ešte také zazdieľať, také hlavné lekcie, ktoré ma yoga naučila. A je to jednak to umenie spomaliť, vystúpiť z toho autopilota, rozvíjať viac všímavosti. Mne sa začali diať také zaujímavé veci, že odrazu som nedokázala nosiť určité typy látok, pretože som zistila, že mi to vôbec nie je príjemné a začala som vyhľadávať organickejšie materiály. Prešla som na barefooty, pretože som zistila, že moje chodidlá sú príliš stlačené v tejto pánke. A takto vlastne sa postupne začal meniť ten môj každodenný život. Taktiež mi pomáha mapovať moje hranice, rozpoznávať, čo je pre mňa príjemné, nepríjemné, čo je pre moje telo reálne dostupné, pretože často sa niekam tlačíme cez hranu, možno aj počas tých lekcií jogy. A učím sa rozpoznať taký ten moment, kedy to telo povie ešte jemne dosť, stačí, tu je tvoja hranica. A to teda nie len počas toho, ako cvičím, ale napríklad aj v práci, vo vzťahoch. Pretože často to telo dáva nejaké jemné signály, ale my si nevšímame, dokiaľ to telo nezačne naozaj kričať. Taktiež mi pomohla vybudovať o niečo lepší vzťah k môjmu telu, pretože som si začala uvedomovať, čo všetko moje telo dokáže zvládnuť. A učí ma reagovať na jeho potreby a naozaj sa o seba tak pekne postarať podľa toho, čo reálne potrebuje, nielen podľa toho, čo mu nadiktuje hlava. No a ešte taká podľa mňa veľmi pekná lekcia je, že ma učí dôverovať v proces a trpezlivosti. Pretože keď sa na podložke ukazujeme pravidelne, tak a môžeme časom zaznamenať možno nejaký drobný posun v určitých fyzických pozíciách. Nemusí to byť náš cieľ, ale je to vlastne taký príjemný bonus, pretože zistíme, že sa nám v nejakej pozícii možno dýcha ľahšie, že sa nejaká časť nášho tela cíti uvoľnenejšie a je to taká naozaj ako hmatateľná pripomienka toho, že keď niečomu venujeme náš čas, našu pozornosť, naše odhodlanie, tak to prináša svoje výsledky. A tiež nás to učí, že tie výsledky neprídu zo dňa na deň. Nie cez nejaký tlak, ale nejakými malými postupnými krokmi. No a presne o tom je aj celá yoga.
Nie je to len o tom cvičení tela, ako sa často prezentuje. V tradičnom zmysle bola skôr chápaná ako spôsob, akým pristupujeme k tej našej vlastnej skúsenosti. A tak by som vám rada ešte v rámci toho teoretického bloku len predstavila, že tá asana, teda ten pohyb, je naozaj len jednou časťou 8 vetiev, z ktorých sa yoga skladá. Pretože ona zahrňuje napríklad aj také ako v úvodzovkách pravidlá alebo odporúčania, ako pristupovať k druhým, napríklad nenásilím, pravdivosťou, ako pristupovať k sebe, ako sa o seba starať, ako rešpektovať svoje hranice, ako pracovať s dýchom, životnou energiou a tiež ako stiahovať pozornosť toho vonkajšieho sveta viac k sebe samým. Aj preto vlastne sa ten môj blog volá Yoga ako spojenie so sebou samým. To teda znamená, že tá yoga nebola myslená len ako cvičenie tela a to, čo sa deje na podložke, ale ako pristupujeme k tej našej vlastnej skúsenosti, k tomu, čo prežívame vnútri aj na vonok. A to vrátanie momentov, ktoré môžu byť nepríjemné, náročné a také zahlcujúce. Keď totiž prežívame nejaký vnútorný stres alebo úzkosť a prežívame to dlhodobo, tak tá naša vnútorná krajina, ten náš vnútorný svet sa pochopiteľne začne meniť. Môžeme to vnímať, že naše videnie sa akoby zúži. Môžeme nadobudnúť pocit, že máme menej možností. Telo býva častejšie v napätí, myseľ je často v nejakom vysokom tempe, alebo môžeme mať naopak pocit úplne spomaleného myslenia, hroznej únavy. A čím ďalej, tým je menšia schopnosť sa zastaviť, alebo si niečo, či už v tom tele, alebo v sebe naozaj uvedomiť. Nie je to otázka toho, že či máme silnú alebo slabú vôľu, ale skôr taká prirodzená adaptácia organizmu, ktorá prichádza, keď je tá záťaž dlhodobá. A v takýchto prípadoch veľmi, veľmi ľahko stratíme kontakt so signálmi tela. Častokrát sa potom stáva to, že je pre nás bezpečnejšie zostať v hlave, než aby sme sa ponorili do tela a boli v kontakte so svojimi telesnými vnemami či našimi pocitmi. A zaujímavé je, že to, čo bolo prítomné v starých jogových textoch, dnes začína prirodzene potvrdzovať aj moderná psychológia a také postupné poznávanie nervového systému. Naša schopnosť meniť vnútorný stav totiž nie je založená na sile vôle alebo tlaku, ale skôr nejakej opakovanej skúsenosti bezpečia, pozornosti a jemnej regulácie. A tu teda je tá spojka s modernou psychológiou. Keď totiž žijeme v dlhodobom strese, náš nervový systém sa prepína do režimu prežitia. Pravdepodobne to už v rámci týždňa zaznelo, ale tak opakovanie je matka múdrosti a verím, že je dobré, keď to počujeme čo najviac krát. A tieto reakcie sú, ako poznáte určite, boj, útek alebo zamrznutie. No a dochádza teda aj k nejakej reakcii nášho tela, môže naše telo stuhnúť, zrýchli sa nám dých, alebo naopak úplne otupieme podľa toho, aká tá obranná reakcia sa aktivuje. Môže dojsť aj k odpojeniu, ktoré je vlastne taký obranný mechanizmus, pretože prežívať a skutočne cítiť to vysoké napätie môže byť príliš náročné, príliš ohrozujúce. A z tohto stavu sa úplne nedokážeme vymyslieť hlavou. My racionálne môžeme vedieť, že sme v bezpečí, že sa vlastne akoby nič nedieje a ako by sme k tomu mali pristupovať, ale to nejde a predpokladám, že máte aj svoju skúsenosť, že aj keď často niečo v tej hlave vieme, tak to reálne nejde pretaviť do toho života. A preto vlastne je potrebné do tohto zážitku zapojiť aj telo
a práve na to potom nervový systém reaguje, nie na tie logické argumenty. V somatickej joge potom spájame pohyb s cielenou reguláciou nervového systému. Neučíme sa tie pozície preto, aby sme v nich vyzerali dobre, ale aby sme cez ne posielali mozgu ten signál, že napríklad máme chodidlá pevne uložené na zemi, že môžeme vedome predĺžiť náš výdych a spätne tak ovplyvniť to, ako sa cítime a že práve teraz to telo môže byť v bezpečí a v prítomnosti. A tiež som vlastne v rámci tej pozvánky na tento blog spomínala, že si povieme, že prečo je niekedy vlastne také ťažké spomaliť, pretože veľmi často sa s týmto stretávam, že ľudia prídu na lekciu jogy, ale je pre nich nepredstaviteľné zostať v nejakej meditácii, desia sa šavasány v závere, nejakej tej relaxácie, pretože zase môže byť príliš náročné zostať s tými myšlienkami. A prečo je to teda také náročné? Tak opäť, keď sa pozrieme na náš nervový systém, je to veľmi logické. Ak dlho fungujeme v režime boj alebo útek, tak sme pod vplyvom stresových hormónov a náš systém beží vo vysokej rýchlosti. Keď zrazu prudko zabrzdíme a povieme si, že napríklad teraz budeme 10 minút alebo pol hodinu potichu, tá obrovská nahromadená energia v tele nemá kam odísť. V tom momente proste to spomalenie nie je bezpečné, aj keď by sme ho potrebovali. Ten náš nervový systém túto novú skúsenosť vyhodnotí ako ohrozujúcu. Ak je to telo totiž zvyknuté na neustály beh, tak nečinnosť môže byť až desivá, pretože v tom tichu začneme vnímať všetko to napätie, ktoré sme možno doteraz úspešne ignorovali. A ak je to teda pre vás len tak ťažké len tak sedieť a nič nerobiť, tak to rozhodne nie je vaša chyba, alebo to, že je vaša vlastnosť, že by ste boli takí rýchli a nedokážete zastaviť. Je to len zase nejaký signál toho tela a nervového systému, že je preťažený a potrebuje možno trošičku viac času na to, aby bezpečne pristal. No a ako s tým prípadne začať, pokiaľ sa vás tento problém týka, tak je to začať hlavne pomaly a jemne, s tým, že aj to ticho, to spomalenie môžeme dávkovať po kvapkách. Nemusíme si hneď sadnúť v tichu alebo do meditácie na pol hodinu, alebo aj na 5 minút. Niekedy tých 5 minút je nekonečných. Môžeme začať kľudne minútou a pokiaľ je minúta príliš veľa, tak napríklad pár sekundami. Už len tým, že si doprejeme napríklad 3 vedomé nádychy a výdychy. Tiež môže pomôcť, ak najskôr z tela akoby vybijeme tú prebytočnú energiu, že predtým, než sa položíme do nejakého stišenia, tak si dáme nejaké dynamickejšie pohyby, možno nejaké vytriasanie. A preto niekomu môžu zo začiatku viac vyhovovať aj dynamické štýly jogy, pretože najprv je tam teda tá aktivita, dynamika predtým, než pôjdeme do tej relaxácie, do toho stíšenia. A je to teda taká vlastne prirodzená forma regulácie nášho nervového systému, ktoré tieto lekcie jogy majú, že nejaká dynamická vinyasa nás vlastne celú tú lekciu pripravuje na to, aby sme potom vydržali chvíľku v tichosti. Tiež vlastne lektori jogy často hovoríme o uzatváraní očí, o tom, že nám to pomôže sa viac ponoriť a naladiť do svojho vnútra, čo určite pre niekoho môže takto fungovať a platiť. Ale prosím len pamätajte na to, že je to dobrovoľné a pokiaľ je pre vás to zavretie očí ohrozujúce alebo skrátka len nepríjemné, často to spoznám len tým, že aha, že sa necítim v tomto úplne komfortne, tak môžete kľudne začať tým, že necháte tie oči otvorené, pretože možno, že zrovna u vás sa tá tma spája s pocitom, ako by sme strácali kontrolu.
Takže odporúčam si nájsť treba nejaký pevný bod, ktorý môžeme pozorovať, alebo ak nie je bezpečné ani sledovať ten pevný bod, tak ľudne sa rozhľadať okolo seba a dopriavať priebežne tomu systému kúsok orientácie. No a posledná taká mini rada je hľadať hlavne to, ako sa v tých pozíciách cítite, čo je pre vaše telo príjemné a dostupné. A v somatickej joge neriešime toľko to, ako tá pozícia vypadá, aby bola prevedená dokonale, ale naozaj to, aby ste sa mohli navnímať na tie svoje telesné signály. Ako je tu aj napísané, tak vlastne úspechom je ten pocit bezpečia. Nie je to, či sa dotknete prstov na nohách. A dobrou správou je, že aby ste sa možno dopracovali k nejakému jemnému skľudneniu, nejakej obnove flexibility toho nervového systému, k tej skutočnej regulácii, tak nepotrebujete tráviť každý deň hodinu na podložke. Niekedy to môže byť obyčajných 15 minút a aj to je dostatok, pretože ten náš nervový systém potrebuje hlavne pravidelnosť a opakujúcu sa skúsenosť. Tá konzistencia je oveľa silnejšia než to, že si doprajeme raz za týždeň hodinovú prax jogy. A niekedy úplne chápem, že aj tých 15 minút je nepredstaviteľných. Nemusí to byť každý deň na podložke. A dnes by som vám rada ukázala, že síce aj keď budeme robiť tie cviky na podložke, je možné ich modifikovať. Napríklad, ak pracujete za počítačom, na chvíľočku sa ponaťahovať, na chvíľočku si doprieť nejakú somatickú techniku a zaradiť to vlastne kamkoľvek do toho dňa. Aj keď samozrejme je vždy ideálne, ak máme tú možnosť a priestor si vytvoriť taký ten naozaj cielený čas pre seba a na to rande so sebou. Tak a ešte by som rada povedala nejaké také základy tej praxe, ktorá nás čaká, tej somatickej praxe. Tak máme tu nejakú štruktúru. Nie je to nutne osnova, nie je to nutne postup, skôr také ingrediencie, z čoho sa ten náš recept skladá. Je to nejaké uzemňovanie v tých pozíciách, že vnímame kontakt so zemou, že sa zorientujeme v tom priestore, v ktorom sa nachádzame, aby mohol ten nervový systém jemne dosadnúť. Potom je tam samozrejme nejaký pohyb, možno nejaké jogové pozície. Často je to niečo, čo je práve opakované, aby si ten nervový systém na to zvykol a začal sa cítiť v tom pohybe bezpečne. Môžu tam byť zaradené nejaké somatické techniky a potom samozrejme nejaká integrácia a také tiché dosadnutie, pozorovanie prípadných zmien toho, čo sa v našom tele zmenilo. Keď mám hodinovú prax, tak to veľmi rada zaraďujem kamkoľvek počas tej praxe, nielen na záver. A čo sú také hlavné princípy našej praxe, tak keď o chvíľočku teda už prejdeme k našej jogovej praxi, tak by som vás chcela pozvať k takej zvedavosti. To je ten prvý pilier. Na chvíľočku odložiť rolu nášho vnútorného kritika, ak je to možné, a prizvať si na pomoc nášho takého vnútorného bádateľa, prieskumníka, vedca, už akokoľvek si ho nazvete. A ak si napríklad všimnete niekde v tele napätie, tak len tak so zvedavosťou pozrie, že aha, tak tu mám napäté rameno. To je zaujímavé. To napätie, aký má asi tak tvar? Aké je veľké? Je tam nejaký obraz k tomu? Nie je tam vlastne cieľom hneď začať to rameno uvoľňovať alebo nejak meniť to, čo cítime. Ale naopak, ak je to znesiteľné, tak si dovoliť ten pocit preskúmať. A práve často sa tam aj stáva, že začneme tie naše pocity hodnotiť, tak
si len zase doprajte vždycky si pripomenúť k tomu, že sa môžete vrátiť k tomu svojmu vnútornému prieskumníkovi. Ďalším pilierom je potom pendulácia, ktorá je práve zo somatic experiencing a tá vychádza z princípu, že tá pohoda a nepohoda v našom tele sa striedajú. Ak teda aj natrafíte počas cvičenia na nejaké miesto, ktoré je nepríjemné a zistíte, že úplne nie je príjemné ho preskúmavať, tak vždycky máme možnosť nájsť opak tohto pocitu v našom tele, prípadne nejaké miesto, ktoré je neutrálne a kde je v poriadku vnášať tú našu pozornosť. Často sú to napríklad nejaké časti tela, ktoré sú v kontakte s podložkou, so zemou, ktoré vnímajú tú oporu. Ak máme teplé dlane, možno naše končatiny, skrátka nájsť nejaké príjemnejšie miesto v tom našom tele. A vlastne učíme sa tak postupne medzi týmito miestami voľne prechádzať a prenášať tú našu pozornosť tam a späť. A tretí pilier je taká láskavosť k sebe a otvorenosť tomu, čo sa môže objaviť, pretože veľmi často, ak začneme hovoriť jazykom nášho tela, tak sa môže vyplaviť nejaká emócia. Niekedy sa môžu objaviť slzy alebo nejaké nekontrolovateľné zývanie, možno nekontrolovateľné chvenie. A len vám chcem povedať, že to je úplne v poriadku, že to môže byť úplne prirodzená reakcia nášho tela. Je to vlastne signál, že ten nervový systém práve prepúšťa nejaké nahromadené napätie a možno sa vybíja. A že robíte to, čo to telo v tej chvíli potrebuje. Ale je úplne aj v poriadku, ak sa nič z toho neobjaví a len si trebárs tú prax užijete alebo ňou len tak preplávate. Tak, a ja myslím, že si to kľudne môžeme už aj vyskúšať v praxi na podložke. Ešte predtým si len vytvorte okolo seba ten priestor, môžete si ho nejako upraviť tak, aby ste sa v ňom cítili príjemne a v bezpečí. Ideálne je naozaj, ak sedíte na zemi, prípadne to funguje aj na posteli, ale mám naozaj rada, keď máme pod sebou nejakú tú pevnejšiu oporu, takže preto odporúčam. Ak nemáte podložku, úplne postačí aj deka. Takže ja vám len dám chvíľočku si nastaviť ten svoj priestor podľa seba. Tak, a ja sa teda tiež presuniem toto už dozadu. Ak je to pre vás možné, môžeme sa stretnúť v skríženom sede, prípadne v akomkoľvek sede vaše telo práve potrebuje. Môžete si kľudne vziať ešte k ruke nejakú deku, vankúšik. Spraviť si čo najväčšie pohodlie. A keď už tak sedíte, tak sa na chvíľočku porozhliadnúť okolo seba, preskenovať pohľadom ten priestor okolo nás. Všímať si, aké predmety vás obklopujú. Možno si všimnúť nejaký predmet, ktorý sa vám prípadne páči, ktorý vám je sympatický. A skúsiť si zvedomiť, čo je tá kvalita, ktorá vás zaujala. Kedykoľvek počas praxe sa k ňemu môžete vrátiť, pozorovať ho. A potom len jemne prenesieme tú pozornosť k nášmu telu a môžeme tam ešte prizvať akýkoľvek pohyb.
Dopriať si čokoľvek, čo nám pomôže sa trošičku viac usadiť a navnímať to, že teraz máme ten priestor okolo nás, ten priestor pre seba. A potom len keď možno ten pohyb prirodzene doznie, tak si skúsi všimnúť prípadný pocit opory pod nami. Kde všade je naše telo v kontakte s podložkou, ktoré body sa jej dotýkajú. Kde vnímame tú oporu najintenzívnejšie. Možno v chodidlách, možno v sedacích kostiach. Možno potrebujeme uložiť dlane alebo len končeky prstov na zem, aby sme navnímali tú pevnosť pod nami. Sa môžeme zhlboka nadýchnuť a s výdychom nechať tú spodnú polovicu tela ešte o trošku hlbšie dosadnúť do zeme. Zvedomiť si, ako sa tá spodná polovica postupne zakoreňuje. A naopak, ako náš trup a hlava vyrastá od podložky hore k nebu s takou ľahkosťou, prirodzenosťou. Môžeme poslať naše dlane na paže, prekrížiť pred laktia a len si zvedomiť dotyk dlaní s pokožkou, s oblečením. Možno sa jemne pohľadiť, aby sme si to lepšie zvedomili. A buď môžeme zostať tu, alebo pridať jemný pohyb zo strany na stranu, také jemné kolísanie. Všimnúť si, odkiaľ ten pohyb vychádza. Aký je jeho rozsah? Zvedomiť si, že ho môžeme kedykoľvek upraviť, zmeniť. Alebo sa vrátiť do stálosti. Je to na našom rozhodnutí, na tom, ako to naše telo práve teraz chce. A možno postupne necháme ten pohyb doznievať. Môžeme jemne stlačiť naše paže a postupne prechádzať našimi dlaňami nižšie po našich rukách. Jemne len vnímame hranice nášho tela. Možno sa vrátime tým jemným stláčaním zase hore. Opäť si regulujeme intenzitu toho stlačenia. Môžeme sa s tým rôzne hrať a skúmať. Potom len jemne priložíme končeky prstov v oblasti nášho hrudníka a môžeme začať jemne poklepávať. Buď na striedačku, alebo naraz.
prechádzať po celej oblasti nášho hrudníka alebo zostať na jednom mieste. Možno prejsť aj na náš krk. Na tvár. Vnímať, ako sa cíti naša pokožka po kontakte s našimi prstami, s týmto jemným dotykom. Akú kvalitu to do nášho tela prináša. A postupne môžeme prejsť na vrch hlavy do oblasti našich vlasov. A možno ten pohyb zastaviť a len jemnučko tú pokožku hlavy premasírovať. A opäť len pozorovať, čo ten jednoduchý pohyb našej pokožke hlavy prináša. Či je tam nejaké uvoľnenie alebo akákoľvek iná kvalita. Potom môžeme chytiť naše čelo a temeno hlavy, ako by si tak odložiť hlavu. A ak máme jednu dlaň na temene hlavy, tak ju akoby nechať sťažknúť dozadu. Ak potrebujete vydýchnuť ústami, kľudne môžete vydýchnuť ústami. A potom môžeme uvoľniť naše dlane, možno uložiť na kolená, na stehná a len pridať jemnučký pohyb, možno krúžky našim trupom, s tým, že pozornosť zostáva aj v našich sedacích kostiach a vnímame pevné zakorenenie v podložke pod nami. Tie krúžky je možné postupne zväčšovať alebo zostať len u malých krúžkov. Možno do tohto pohybu zapojiť aj ďalšie časti nášho tela. Naše lakte, krčnú chrbticu. A potom možno zmeniť smer toho krúženia. A zase len pomaličky nechávame tie krúžky doznievať. A necháme telo samé nájsť si prípadnú stálosť. Alebo možno zostáva v pohybe. Je zaujímavé pozorovať vždy tie mikropohyby v našom tele, keď ich nezastavujeme na silu. Potom môžeme stiahnuť našu bradu ku krčnej jamke a bradou opísať pár polkrúžkov od jedného ramena k druhému.
Pomaličky zastavíme, jedno ucho pri ramene, spúšťame ucho k ramenu a pridáme dlaň na ucho a možno našu druhú ruku upažíme do strany. Jemne zatlačíme hlavou proti dlaň a navnímame bočnú líniu nášho krku. S výdychom môžeme tú natiahnutú ruku pomaličky spúšťať k našej podložke. A pozorovať, čo ten pohyb robí s našim krkom. Možno až končeky prstov druhej ruky klesnú na podložku. Môžeme si tu doprieť ešte jeden nádych a výdych. A s nádychom len vrátiť na stred. Na chvíľočku pozorovať rozdiel medzi pravou a ľavou stranou. Potom len spustíme ucho na druhú stranu k druhému ramenu. Môžeme opäť pridať zachytenie dlane na ucho, jemne zatlačiť hlavou proti dlani a pridať upaženie druhej ruky. Doprajeme si nádych a s výdychom môžeme jemne spúšťať a všímať si bočnú líniu nášho krku. A opäť len jemne uvoľniť, vrátiť sa na stred. Výborne. Potom spustíme pravú dláň do podložky, alebo to je vlastne jedno, ktorú. Natiahneme druhú ruku nad hlavou a prejdeme do úklonu. Opäť vnímame bočnú líniu tela v našom hrudníku. Možno skúsime predýchnuť aj ten medzirebrový priestor. A ak ste na podložke, tak tu je možno natiahnuť jednu nohu do strany. Pokrčená zostáva tá pri našej ruke, kde sa zapierame. Nadýchneme sa hore a s výdychom môžeme tú ľavú dlaň poslať smerom k podložke. S nádychom sa znovu zdvihnúť do toho úklonu. A len párkrát prestriedať vo svojom vlastnom rytme, tak rýchlo alebo tak pomaly, ako potrebujete. A sa jemne vrátime do úklonu. A možno nádych nás z pozície vyvedie na stred. Len sa vrátime do prekryženia nôh, môžeme vymeniť, ktorá noha je vpredu. Najprv necháme vyrásť našu chrbticu vysoko hore k nebu a potom len jedna dlaň do podložky, teda tá druhá strana, a vytiahneme sa do úklonu. Aj na tejto strane môžeme smerovať pozornosť k našej bočnej línii, predýchnuť medzirebrový priestor. A potom opäť môžeme natiahnuť tú jednu nohu. Pokrčená zostáva tá pri našej dlani. A s výdychom sa možno v pozícii uzavrieť, jemne sa dotknúť dlaňou podložky a vyrásť späť do úklonu. Opäť tak rýchlo alebo tak pomaly, ako si to vaše telo praje. A pomaličky môžeme zastaviť a nechať sa
S nádychom vyviesť z pozície. Možno sa vrátiť do toho skríženého sedu, prípadne už nájsť iný sed, ak je to pre vás príliš dlho zostávať v takomto sede. A potom s nádychom môžeme rozpažiť ruky do strán. S výdychom pôjde jedna dlaň do našeho podpazušia a druhá zachytí vrch paže. Také sebaobjatie. Ak je to pre vás príjemnejšie, kľudne môžete uzavrieť oči alebo nechať otvorené. A na chvíľočku prejsť pozornosťou k svojmu dýchu. Vnímať pocit expanzie a kontrakcie v našom tele. Rozšírenie a uvoľnenie. Pomaly môžeme predlžiť náš výdych. Ak chcete ísť spoločne so mnou, tak sa len stretneme pri výdychu. A potom nádych, 2, 3, 4, výdych, 2, 3, 4, 5, 6. Nádych, 2, 3, 4, výdych, 2, 3, 4, 5, 6. Nádych, 2, 3, 4, výdych, 2, 3, 4, 5, 6. Nádych, 2, 3, 4, výdych, 2, 3, 4, 5, 6. Môžete kľudne pokračovať po svojom vlastnom rytme. A potom sa kedykoľvek vrátiť ku svojmu prirodzenému dýchu. Ruky buď môžu zostať tak, ako sú, alebo ich môžete uvoľniť, ako ste na to pripravení. A len si skúsiť zvedomiť, či v tele nastala akákoľvek zmena od toho začiatku našej praxe. Ak ste mali zatvorené oči, tak pomaličky to telo prebudiť. Najprv možno len pozvať pohyb do mimických svalov, akokoľvek sa zamračiť, alebo usmiať, alebo akokoľvek zahýbať tými mimickými svalmi. Možno pomrviť prstami na rukách, na nohách, alebo pridať akýkoľvek pohyb do svojho tela. A keď budete pripravení, tak sa pomaličky rozmrkať. A znovu len nechať ten pohľad, aby sa prepojil s miestnosťou okolo vás. Možno sa porozhliadnúť okolo seba. A keďže sme mali tú našu lekciu jógy, tak ju môžeme zakončiť takým maličkým rituálom, ktorý rada robím. Nabrať jeden náš nádych do dlaní. Spojiť dlane nad hlavou a s výdychom poslať dlane pred naše čelo, aby nás prevádzala čistá a jasná myseľ. Pred naše ústa, aby naše slová boli láskavé. A napokon pred srdce, aby zostávalo otvorené nielen voči okolitému svetu, ale hlavne voči nám samým. Ďakujem vám, že ste sa dneska k mojej ranej praxi pridali, že som vás mohla touto praxou previesť. Prajem vám krásny deň
A ak by ste chceli čokoľvek zdieľať, možno len jedno slovo, ako sa cítite, alebo kľudne nejaká veta, tak budem veľmi rada, ak napíšete do chatu. Ešte raz ďakujem. Mm. Ja by som zdieľala takto slovne. Ja ďakujem tebe, Tinka. A cítim sa veľmi príjemne, až tak rukami, ruky mám také ľahké, v také ľahkosti. Mm, a mám pocit, že dnes sa nechcem už ani pohnúť z domu a ísť iba do prírody. Takže je to veľmi, veľmi príjemné. Ďakujem ti veľmi pekne. Ak ktokoľvek by chcel čokoľvek zdieľať do chatu alebo aj nahlas, tak kľudne budeme za to veľmi radi. Ja tiež veľmi pekne ďakujem. Bolo to veľmi upokojujúce. Máš taký až terapeutický, úplne, že milý hlas, takže som si vedela aj tak iba, že zavrieť oči a počúvať, že čo mám robiť. Takže No. veľmi príjemné. Ja tiež rada robím jogu a takýto typ jogy je trošku iný, lebo tiež veľakrát proste mám 15 minút, takže chcem si rýchlo zacvičiť, ale musím akože zapojiť aj takýto druh jogy, taký upokojujúci, jemnunky, pomalunky. Takže veľmi sa mi to páčilo. Ďakujem. Jo, ďakujem krásne za spätnú väzbu, Kaj. Ja dúfam, že si tak odniesieš tiež to upokojenie aj do zvyšku dňa. Určite, určite. A ako som spomenula na začiatku, tak ktokoľvek by chcel aj možno neskôr zdieľať s Tinkou, aké to bolo, alebo možno niečo, čo tak utkvelo, či už aj z tej prezentačnej časti, alebo z tej praktickej, tak ja vám kontakty na Tinku zozdielam, dostanete ich mailom a kedykoľvek sa môžete k tomu vrátiť a vrátiť aj k tomuto videu. Ja sa teda určite vrátim a budem si dávať takúto prax, keď sa budem chcieť dostať späť do takéhoto pokoja, uvoľnenia. Bolo to naozaj veľmi, veľmi príjemné. A taktiež chcem spomenúť, že naozaj ďakujem, že ste si vôbec našli takýto priestor, lebo nie vždy je to jednoduché si ho nájsť, či už ste tu, alebo si možno túto nahrávku budete video počuť neskôr online. A možno sa aj skúsme pri tomto tak zastaviť a si povedať, že čo nám práve pomohlo si tento čas nájsť, si nájsť túto hodinku na veľmi také podporné a slova na dôležité informácie, ktoré môžu aj nášmu životu pomôcť a zároveň aj tú prax, ktorou môžeme byť sami so sebou. A ako Týmka povedala, že nie je to o tom byť so sebou celú hodinu, byť so sebou 2 hodiny a proste venovať sa nejakému vedomému cvičeniu, joge alebo akýkoľvek aktivite. To dávkovanie si po tých lyžičkách má naozaj veľmi veľký význam. A čokoľvek vám možno z tejto praxe utkvelo, tak aj to môžete vniesť do tej svojej praxe životom. Či už možno také natiahnutie, dých, čokoľvek, čo vám tak zarezonovalo. Takže ďakujem aj ja veľmi pekne, a hlavne Tinke, že si našla tento priestor a že sme tu mohli byť takto spolu, a za to, že aj ja som mohla mať svoje rande so sebou a že aj veľa ďalších ľudí neskôr bude môcť mať takéto rande so sebou. A zároveň čaká nás teda ešte jeden posledný dník, ktorý je venovaný čajovému rituálu, príprave mače, práve s Vítkom. K tomu vlastne budeme ešte posielať určite informácie dnes. Bude to opäť priestor, pri ktorom nebudeme iba si vychutnávať dobrú maču, ale budeme vlastne vkladať naše vnemy do celého procesu. Aké to je, keď naozaj zastavíme pri tom samom začiatku prípravy a neskôr si ten čaj spoločne vychutnáme. Takže ďakujem veľmi pekne a ak Týnka ešte chceš niečo spomenúť, tak kľudne povedz, budem za to veľmi rada. Ja len krásne ďakujem za priestor, že som teda mohla s vami túto moju vášeň zazdieľať a vytvoriť pre vás priestor, ako začať svoj víkend.
Takže ešte raz ďakujem krásne aj tebe, Luci, aj vám, že ste sa pripojili. Ďakujeme teda veľmi pekne a ak môžem, ešte by som s Týmkou tú chvíľonku zostala a ak čokoľvek ešte budete chcieť nám zazdieľať, povedať, tak ľudne tak môžete stále urobiť, či už do chatu, alebo teda aj slovne, je to úplne na vás. Každý si vyberáme ten spôsob, ktorý je pre nás príjemný, pohodlný a nejdeme cez svoje hranice. Takže dajte si koľko času budete potrebovať a majte krásny víkend. Alebo si možno môžeme brnknúť. Super, tak majte krásny víkend a my si ešte s Týmkou zavoláme. Krásny víkend. Krásny deň, Janka. Dovidenia.